Rozhlas a Televízia Slovenska uvádza nominácie ceny nadácie Tatra Banky za umenie 2015 v kategórii výtvarné umenie. Pracujem so sklom a nikdy som ani nemaloval ani na papier. Pretože ja od 80. roku, kedy som začal malovať na sklo, tak akceptujem ten priehľadný materiál a mne by to asi chýbalo. Pri malbe ja musím vedieť, že zároveň je tam priezor alebo zároveň je tam svetlo. Aj to svetlo aj chápem ako jeden, ako kresbu, ako farbu, ako materiál, tak to svetlo je rovnocenné pre mňa. A musím s ním narábať. Ja vedome nechávam niektoré časti obrazov úplne nepremalované, bez reliefu, čo je najhladšie. Práve aby som akoby prebil pohľadom, že tady to sa dá ísť ďalej, alebo to mi presvieti potom na stenu relief a úmyselne je to vynechané, úmyselne prerezávam vlastne niektoré časti tej tabule, aby ani tá tabula nepôsobila ako hradba, ale aby sa cez ňu dalo prejsť. Takže aj tá plocha, ktorou ja pracujem, ešte ani nechcem, aby bola samotná plocha, ešte aj tu chcem preraziť. Čo mi zase naspäť ide vlastne k tomu, že nikdy nechcem povedať iba, že toto je plocha, tá plocha je definitívna. Nie, môže byť aj dieravá, môže byť nepremalovaná. Vždy, aby tam zostalo ešte nejaká iná možnosť, aby to nebolo uzatvorené. Ja som si aj ešte aj z toho skla vybral vlastne malbu na sklo. Aj keď teda mám skúsenosti s stavenými plastikami, roky som stavil, brúsil, leštil, ale to už je pre mňa nemenné a v tej malbe sa mi zdalo, že viac môžem použiť gesto, že môžem ako keby zo seba viacej do toho dať, lebo predsa len v tej kresbe a v tom ťahu štetca alebo spôsobu, ako malujem, sa mi zdá, že to osobného sa do toho viem dostať viac. Nejde iba o zavesenie jednotlivých artefaktov, ale že sa vlastne buduje priestor a robia sa vzťahy medzi jednotlivými dielami. To mám rád na výstavách, že sa dá ešte okrem malých diel, malých podnožín, ešte urobiť jedna, ktorá vlastne pôsobí ako celok. Ja som nikdy nechcel, aby, ako by som povedal, jednu pravdu, pretože ja si nemyslím, že existuje jedna. A keď ich teda existuje viac, tak potom už je to jedno. Pre mňa sú rovnocenné. To sú iné pohľady na svet alebo iné spôsoby myslenia. A vždy sa bránim tomu, aby som dopovedal nejaký príbeh, aby sa vôbec dalo čítať, dá sa naznačiť. To znamená, že vždy uberám tak dlho z výtvarného, aby sa mi to nerozpadlo. To znamená, že keď už vidím, že už je to nečítateľné aj pre mňa, tak vtedy to vrátim naspäť. A do tej doby ešte stále vymazávam a uberám všetko konkrétne, čo sa dá, pretože to, čo mňa zaujíma, je viacej princíp fungovania, či už ľudí, sveta, svetla, alebo aj fungovania samozrejme média samotného, pretože ja sa nebraním tomu, teda po tej stránke možno som formalista, ale ja malbu na sklo a sklo mám rád. Pálo Macho, autor výstavy Ve službách svetla. Čo je zaujímavé v živote ľudí a tvorov, že zanechávajú stopy. Ja som sa rozhodol opustiť Československo v roku 1951. Po 70 kilometroch sme boli zatknutí sovietskou armádou a prevezení do väznice, kde sme strávili mesiac. To bola prázdna miestnosť. Na bielých stenách boli vyškrábané nechtami predchádzajúcich väzňov také čiaročky, koľko dní, 7 dní, 10 dní. Nazval bych to taká Biblia súčasnosti, ktorá zdieľuje akési dejiny toho, ktorého človeka. To zohralo v mojom živote nesmierne dôležitú. Pre mňa tá stoka sa zmenila v okamihu, keď som ako poslucháč Vysokej školy výtvarných umení mohol zúčastniť sa dvojtýždennej cesty do Paríža. Som mal vytúžené stretnutie s nesmierne významným teoretikom výtvarným Francúzom Pierrom Restanim. Odvtedy som zostal v výtvarnom tvorivom okruhu tohoto Pierra Restaniho 39 rokov až do jeho smrti. Tam som musel hľadať svoje miesto. A ja som si vtedy spomenul na väzenie a na tie steny a na tie stopy.
a na ten odkaz anonima anonimovi. Začal som tvoriť obrazy alebo plastiky, teda klasickú výtvarnú tvorbu, ktorá bola podľa môjho názoru absolútne ľudská. Bola to človečina. A na mojej tvorbe som vyzýval obecenstvo alebo všetkých okolo idúcich alebo kohokoľvek, aby sa jej zúčastnili. Ku tomu sa potom pridružilo niekoľko veľkých akcií. To sa vtedy volalo happening, teraz sa to globálne možno hovorí akčná tvorba. Ja som si vymyslel slávnostno. Demonstroval som to potom niekoľkými takými udalosťami, ktoré mali ozvláštniť každodennosť. Výstava v galérii mesta Bratislavy bola organizovaná vlastne v troch častiach. Pán riaditeľ Ivan Jančár veľmi starostlivo vybral všetky možné hmatateľné diela. Rozhodol sa, že to urobí tak trošku v polohe klasickej výstavy. Jediná taká vec, ktorá by sa dala nazvať spomienko na tie same počiatky akčnosti, bola rekonštrukcia tzv. Pokušenia. A to je to, čo som v 67. roku robil v Paríži ako svoju druhú výstavu. A to sú biele figuríny, ktoré potom ľudia popisovali. Moja snaha bola vždy dať nejaký impuls, buď vo forme objektu výtvarného, alebo vo forme situácie, ktorý ako pohne tých ľudí. Pozri sa, a môžeme všetko robiť? No môžete, nech sa páči. To je všetko. Alex Mlynarčík, výtvarník, možno takzvaný. Hľadanie nejakých vzťahov a odpozorovanie okolitého sveta, okolo tých vecí, ktorých chodíme denne a treba si ich nevšímame. A to ma teší taký ten asociačný dar, že vidím v nejakom predmete to, čo treba nevidí môj kolega. A často hľadám potom aj vzťahy medzi jednotlivými vecami. To znamená, že snažím sa nájsť môjim videním nejakú príbuznosť treba v inom predmete a dávam ich dokopy a dostávajú sa do iných súvislostí. Ľudia si to často všímajú, pretože je to odlišné od treba z iných poloh mojich kolegov, ale ja nepracujem hlavne s vecami, ktoré ľudia ako keby odvrhli, ale často pracujem s vecami, ktoré majú princíp kumulácie. To znamená, že to sú úplne nové veci, ktoré kupujem v obchode, ale tým namnožením vlastne pre mňa dostávajú nejakú inú kvalitu, alebo viem nimi dosiahnuť svoj cieľ, predstavu, čo by som chcel vyjadriť v tom konkrétnom objekte. Tak cieľ múzea bol priblížiť publiku hlavné oblasti, ktorými sa dlhodobo zaoberám. Je to vlastne ako stála expozícia, čiže nie výstavné projekty, ktoré trvajú treba 3 týždne, ale sprístupniť pre verejnosť kmeňové oblasti, ktorým sa ako s radosťou venujem. Najväčšiu časť asi vzniká na základe kresby a koláži. Mimoriadne a dlhodobo sa zaoberám témami interpretácie, vlajky, mapy a fotografie. V rámci tej témy má to tiež rôzne formy prevedenia, čiže tá vlajka je z drôtu, tá vlajka je z potravín, tá vlajka je z papierov, tá vlajka je z dreva. Akýkoľvek materiál použijem, nekladiem si nejaké obmedzenia. Pamäť ľudská je faktor chátrajúci, to znamená, že nosím stále so sebou papier a ceruzku a zapisujem si. A potom v prípade, keď dostanem nejakú ponuku na výstavu, tak vlastne siahnem do tých poznámnikov, prekreslím všetky nápady a ponúknem to kurátorovi a on si z toho buď niečo vybere, alebo nie. Otis Laubert, projekt Múzeum Otisa Lauberta. Cena nadácie Tatrabanky za umenie 2015.